Kríza, ktorá ovládla svet, sa negatívne prejavuje v ekonomike, sociálnej oblasti, politike aj filozofii, ale odpoveď na otázku, kedy sa kríza skončí a čo bude ďalej, je rovnako bezobsažná ako odpoveď na kardinálnu otázku, čo je globalizácia. Faktom ostáva jediné. Chudobní chudobnejú a bohatí bohatnú. Svet ovládli korporácie a tej zasa ovládol finančný kapitál. Režisérmi sveta sa stali Medzinárodný menový fond a Svetová banka a Svetová obchodná organizácia. Štáty sa tlaku bankárov nevedia brániť a finančníci sa cynicky pýtajú, na čo sú štáty. Stačí predsa neoliberalizmus. Štát má byť nočným strážnikom a obyčajný človek otrokom. A výsledok? Armády nezamestnaných na celom svete, ktorí bezútešne upierajú zrak na svoje vlády s jedinou otázkou, aké protikrízové opatrenie príjme. To je globalizácia. Minimalizácia nákladov, maximalizácia ziskov. Svet iba pre bohatých. Dá sa s tým niečo robiť? Presnejšie, čo s takým svetom? Odpovedia hostia dnešnej relácie, ktorých srdečne vítam a vítam aj vás, vážení televízni diváci. Na úvod by som možno ponúkol otázku o globalizácii práve autorovi báječnej knižky o globalizácii, pánovi Michalkovi. Takže nech sa páči, povedzme, čo s takýmto svetom? Alebo ako vnímate globalizáciu? Ja by som najprv sa pokúsil zadefinovať, čo je to globalizácia. Globalizácia by v zásade mohla byť neutrálny pojem, ktorý definuje to, že technologický rozvoj sveta spôsobil, že žijeme v tzv. Svetovej dedine. To znamená, vieme, čo sa deje, či je zemetrasenie na Bali, či sú povstalci na Srí Lanke, aké najnovší čípy vyjde z amerických laboratórií. Žijeme v svete, ktorý je prepojený. Keď si zoberieme napríklad náš fotoaparát, ktorý si kúpime v obchode, tak zistíme, že objektív bol vyrobený v Japonsku, čip v kontinentálnej Číne, telo vo Filipínach a do Európy to previezla nejaká indická logistická firma. Tento model je spôsobený tým, že sa maximalizujú komparatívne výhody jednotlivých povedzme, častí, že využíva sa vysoká technológia, nízka pracovná sila, sú centrá rozvoja, kde sa vymýšľajú a sú produkčné centrá, kde je nízkonákladová pracovná sila kvalifikovaná a takýmto spôsobom. Toto je vlastne globalizácia. Teraz ideme na súčasný model globalizácie. A ten je problematický, preto lebo ten robí presne to, čo ste povedali, maximalizuje zisky úzkej vrstve a pauperizuje tie široké masy. Stredná vrstva sa prepadáva a tenčí a jednoducho vznikajú obrovské rozpory. Existuje to financializácia, to znamená ten obslužný systém, čo bol predtým, banky vlastne mali financovať ten ekonomický rozvoj. Ale dneska sa to stalo naopak. To, čo malo byť iba obslužným, je hlavným. A presne to, čo ste povedali, to je ďalší vlastne následok alebo dôsledok, že sa socializujú straty, teda štát zaplatí celú tú infraštruktúru, ale privatizuje sa zisk. Samozrejme, pôjdeme bližšie do toho, lebo to je veľmi široký a zložitý komplex otázok, prečo je to tak, prečo je to takto nastavené. Kto to urobil? Nie sú to len tie medzinárodné inštitúcie, ako ste povedali, ale je to vôbec dôsledok tzv. Washingtonského konsenzu, ktorý vlastne prijal tú tézu, že sa má maximálne privatizovať, štát má byť minimálny, majú sa redukovať jeho funkcie. Sú na ňo isté nároky, ale dostáva cez minimalizáciu daní čím ďalej, tým menší podiel z toho bohatstva, ktorý sa vyrobí a samozrejme tú infraštruktúru nie je schopný dať na takej úrovni, aká by bola výhodná. A ešte sa zabudli trh, áno, čo je ako podstatná zložka. No, trh to vysvetlím, samozrejme. No a ten dôsledok, a potom pôjdeme do ďalších príčin, je vlastne taký, že tu existuje dvojitá polarizácia. Jednak polarizácia medzi bohatým severom a chudobným juhom, ale aj vnútri západných spoločností medzi čoraz užšou bohatou vrstvou špičkových odborníkov, vlastníkov kapitálu, rôznych nadnárodných akciových fondov a investičných skupín, finančných žralokov. A na druhej strane vzniká tu fenomén, ktorý už minimálne od 70. rokov na západnom svete neexistoval, to je chudobný zamestnaný. Dnes máme ľudí, ktorí robia 12 hodín denne za najnižšiu mzdu niekde v Teskách,
ktorí sú v plnom pracovnom pomere, ale jednoducho ich spoločenský status, ich ekonomický status sa prepadáva, žije horšie, ako žili ich rodičia. A práve preto, že sa maximálnym spôsobom zefektívňuje ich práca, ktorú si prisvojujú práve tieto nadnárodné korporácie, ktoré majú jediný cieľ maximalizovať zisk bez ohľadu na všetky ostatné okolnosti. Pán Oravec, vy predstavujete podnikateľov, takže možno, že vy máte iný názor na globalizáciu, takže nech sa páči. No, so záujmom som si vypočul aj úvodné slovo, aj predrečníka. Teším sa na, dúfam, že zaujímavú diskusiu, pretože nemohol som súhlasiť s jednou jedinou tézou, ktorá tu odznela aj v úvodnom slove, aj to, čo ste hovorili vy. S jedným jediným slovom, dokonca možno aj s čiarkami a s pomlčkami a so zadržaným dýchom medzi tými slovami. No veď preto ste tu. Totižto z toho, čo ste povedali aj vy, aj môj predrečník, vyplýva, že vy ste sa rozhodli pre negatívne vnímanie a negatívnu definíciu globalizácie. Že globalizácia je niečo, nejaký sedemhlavý drak, ktorý ako na nás teraz ide. A nie, že ktorý na nás ide, ale ktorého na nás niekto pustil, niekto zlovestný v úzadí. A je to vec, ak mu nezotneme všetkých 7 hlav, tak ako bude s nami zle. A to si myslím, že ako nie je celkom vyvážený postoj a že každá tá téza, o ktorej ste tu hovorili, sa dá spochybniť a vyvrátiť faktami. To, že povieme, že svet je tak zariadený, že bohatí bohatnú a chudobní chudobnejú, nie, to je jednoducho pravda. Ako fakty medzinárodných inštitúcií hovoria opak. To, že povieme, že dnešná kríza je spôsobená nejakým neoliberalizmom alebo tým, že štátu bola zredukovaná úloha. Ja som prestal už čítať tie príspevky o kríze, ktoré sú v novinách a prestal som to počúvať, pretože už ma normálne toto už nebaví, ako čítať tie donekonečna omielané základné tézy, ktoré sú absolútne lživé a nepravdivé. To, že dneska vysvetľuje niekto, alebo teda väčšina médií vysvetľuje krízu ako niečo, čo bolo spôsobené divokým, neregulovaným kapitalizmom, je absolútne smiešne. To absolútne neobstojí zase v konfrontácii s faktami. No veď, tie fakty, keby ste povedali. Aký divoký, neregulovaný kapitalizmus? Veď to ste si vydali takú tézu, takže nech sa páči. Kríza, ako vieme, tá súčasná, nehovoríme o krízach všeobecne, ale povedzme o tejto kríze. Táto kríza vznikla v Spojených štátoch a vznikla predovšetkým preto, lebo americká ekonomika bola nadopovaná štátom. Čiže de facto ten výkon americkej ekonomiky, ktorý tu bol posledné roky, bol absolútne umelý a bol spôsobený práve štátnymi zásahmi. Bol spôsobený tým, že americká vláda povedala: Američania, my vám zabezpečíme dostupné bývanie. Aj tí chudobnejší obyvatelia Ameriky, aj tí, ktorí nie celkom dobre zarábajú, aj tí budú mať svoj vlastný domček. Ale na to, aby ho mohli mať, museli spustiť celú sériu deformácií vo finančnom systéme. Museli spustiť to, že naozaj banky prestali byť obozretné v dôsledku toho, že štát na nich tlačil a začali poskytovať úvery aj takým, ktorí si to v živote dovoliť nemohli. No, úverová kríza. To je príčina úverovej krízy. Ale nie divoký kapitalizmus to spôsobil. Spôsobila to politika Clintonovej a následne aj Bushovej vlády, ktoré vyhlásili, že každý Američan bude mať svoj vlastný dom. Hej? To je prvý faktor. A druhý faktor, ktorý to spôsobil, tú krízu, v ktorej dneska sa nachádzame, že to bolo podporené tým, že americká centrálna banka nalievala peniaze do ekonomiky. Čiže príliš veľa peňazí, ktoré boli zároveň aj umelo lacné. Čiže toto všetko, tieto tri faktory, ani jeden z nich nie je trh. Ani jeden. Všetko, tieto tri faktory sú priatelia moji štát. Čiže povedzme si, ako to je a nehovorme tu o tom, že kríza je... Povedzme si, čo vy hovoríte a my povieme na to, čo myslíte aj títo. Nech sa páči, pán Michal. Dostali aj priestor, takzvaná kríza subprime hypoték, teda tých nebonitných, to je len vrchol ľadovca. Jednoducho to bola jedna veľká bublina, ktorá je všeobecne realitná bublina, ale tá je
podstata je nič. Podstata je špekulatívneho kapitalizmu v tom, že, a to je absurdné, že za $100, ktoré sú na burzách komoditných, akciových a podobne, 98 nie je krytých tovarom alebo službami. To znamená, že celý ten kapitalizmus, špekulatívny kapitalizmus, tá financializácia ekonomiky, teda obrovský nárast toho bankového sektora a hlavne investičného bankovníctva, ktoré je vyložene špekulatívne, ktoré hrá na pokles a nárast hodnoty akcií alebo rôznych komodít, to spôsobilo. Ja som bol úplne šokovaný a prvýkrát, keď som túto sumu alebo túto cifru počul, tak bolo to od Jana Kellera, jedného z najvýznamnejších českých sociológov, tak som si myslel, to preháňa, to povedal ako metaforu. Ale pred týždňom som presne tú istú cifru počul z úst riaditeľa ekonomického ústavu SAV, pána Šikulu, a myslím si, že človek v jeho postavení by si nemohol dovoliť povedať nejaké house numero bez toho, aby to mal absolútne podložené. Akú cifru? A to je zo $100, ktoré sú na burzách komoditných, akciových a tak ďalej, 98 nie je krytých tovarom a službami. Áno. A to je šialená vec. Pri sanovaní tých subprime hypoték, čo je vrchol ľadovca, bolo v prvom balíku ešte za Busha $750 miliárd naliatých do bankového sektora a potom za Obamu bilión, čiže $1750 miliárd. A ako bolo naliatých? Ako? No tak tým, že sa odkúpili v podstate tie nebonitné, tie zlé papiere, tie toxické aktíva a tým, že vlastne to potom budeme ďalej. Ale chcem povedať inú vec a to je podstata tohto špekulatívneho kapitalizmu. V inej literatúre som sa ešte dozvedel, že takýchto nekrytých vlastne akciových, tých virtuálnych peňazí, ktoré sú na monitoroch počítačov, je $65 biliónov. A to je problém tohto sveta a problém tohto modelu globalizácie, ktorá funguje na bublinách, či to bolo dotcom bublina. Celý ekonomický rast vlastne bol umelo vytváraný práve tou financializáciou tým, že vlastne špekulatívne investičné bankovníctvo ovládlo ekonomiku. A toto treba riešiť a zásadným spôsobom. No, ja ešte by som sa pridal do tejto diskusie názorom pána docenta Ladislava Ohoša, ktorého všetci veľmi dobre poznáte, známy slovenský filozof, ktorý povedal, globalizácia nastoluje otázku systémovej zmeny, ktorej sa zrejme nevyhneme. Niekto tomu hovorí socializmus, profesor Robinson z Kolumbijskej univerzity hovorí o socialistickej globalizácii, iní hovoria nový kapitalizmus. Termíny sú rôzne. No fakt je, že zrejme pôjde o zásadnú kvalitatívnu zmenu. Je predsa nenormálne, keď sa 5% finančných tokov týka reálnej fyzickej ekonomiky a 95% sú špekulácie. Takže to je potvrdenie toho, čo hovoril pán profesor Šikula. A to je možno aj odpoveď na to, čo ste vy hovorili. Vy sa bránite tej predstave ako kapitalizmu špekulatívneho. Sa ničomu nebránim, ja len argumentujem. No, to neboli argumenty, to boli zatiaľ len tézy. Keby ste povedali tie argumenty, že čím podložíte, aby sme dali potom slovo hneď už aj vám, páni, len toto by som rád dokončil tento ekonomický exkurs, na to odpovedzte. Ako to vy vnímate? Keď vy stále len hovoríte, že toto je akože nadiali to v tej Amerike, že kto a pýtate sa. Nie, je to tak, ako hovorí pán Moravec. Pretože to všetko sa začalo ešte Reaganovým zákonom, jeden republikán a jeden demokrat Saint-Germain, ktorí navrhli práve v tejto oblasti pôžičiek a umožnili zákonom, Reaganovým zákonom. V 82. vznikla prvá kríza, ktorá bola aj v Amerike. Paula Krugmana, keď si zoberete, nositeľa Nobelovej ceny za ekonomiku, čo hovorí o Spojených štátoch socialistických, o USA. O Greenspanovi hovorí súdruh Greenspan, pretože skutočne to boli tie štátne zásahy. A my sme tu pomiešali globalizáciu s finančnou krízou. To sú dve veci, ktoré by sme nemali... Príčina a dôsledok. Miešať, ale toto je pravda. Urobil to štát, lenže princíp je, ktorý štát? Americký štát. A otázka je, ako na to reagovala, povedzme, Európa, Európska únia, aké tu je poňatie. Ale pán Moravec má pravdu, to boli všetko štátne zásahy, ale prečo to USA robili? To je tam principiálna otázka. Prečo od Reagana sa to začalo, Clintonom to pokračovalo a tak ďalej. To je tá zásadná otázka. Prečo USA potrebovali toto robiť? Aby štátom umožnili vytvoriť takýto stav. A to, čo pán Michalko hovorí o tých peniazoch,
To je iná otázka, to je burzová hodnota. To všetci vedia, že samozrejme, keď to ide hore, povedzme, ja neviem, ruský Gazprom bol tretí podnik na svete, keď boli ceny ropy vysoké. Hej. Čiže tá kapitalizačná hodnota bola vysoká. Samozrejme, že to bol špekulatívny kapitál, no nebol nikdy taký. Hej, ale keď klesli ceny ropy, hneď aj klesol, to je iná, nemali by sme to miešať. Mali by sme si skutočne povedať, že to boli štátne zásahy, ale amerického štátu. A ten problém, s ktorým my zápasíme, že ten americký štátny zásah dovolil voľný chod tej burzy. To je to. Tam vznikol ten problém, že jednoducho banka, šporiteľňa mohla byť aj investičnou bankou, čo my už dnes považujeme za samozrejme, ale predtým to tak nebolo. Čiže oni mohli s tými peniazmi začať špekulovať, hrať na burze. A to, čo pán Michalko hovoril o tej globálnej dedine, hej, autorom je toho Kanaďan, však idol mediálnej. Marshall, hej, v 92. Global Village vznikla, ktorú on potom sám premenoval na Global Theatre, lebo sa mu to nehodilo. A vtedy on predpovedal tú rýchlu cirkuláciu peňazí, informácií a tak ďalej. Hej, takže to sú niekoľko rovín sme tu otvorili, a aby sme si myslím, že to urobil štát, ešte nehovorí, že ten kapitalizmus nie je kritizovateľný a že dnes musí zápasiť kapitalizmus o vlastnú legitimizáciu. Nech sa páči, pán Tužínsky. Ja by som to trošku vrátil naspäť, lebo naozaj nemôžeme hovoriť o globalizácii ako len v negatívnych črtách. Ona má samozrejme svoje... Môžeme, a mnohí tak aj hovoria, ale ja hovorím, ale treba povedať tam aj to, že globalizácia je prirodzeným dôsledkom tak, ako sa ľudstvo vyvíjalo v priebehu dejín. Treba si uvedomiť, že globalizovaný svet vznikal už, povedzme, v antike. Že stále sa tu riešil zápas veľkých celkov a povedzme malých kultúr a tieto sa museli nejakým spôsobom dostávať povedzme do styku, do stretu, aby sa navzájom obohacovali. Veď to bolo pozitívne. Len to, na čo Roman Michalko nadviazal, je vážnejšie, keď hovoríme o súčasnom stave globalizácie. A to je v tom, že prvá tá časť prebieha akoby v rovine informačných technológií a teda toho, čo súčasná vedomostná alebo akákoľvek spoločnosť teda obsahuje, koľko informácií sa na človeka, povedzme, môže dostať v priebehu jeho ľudského života. Dnes by sme povedali, že strašne veľa. Ale obohacujú ho tieto informácie, tak sa musíme pýtať, do akej miery obohacuje to množstvo človeka v rovine kvality. Ja si myslím, že čím viac informácií, ktoré nie sú dostatočne ako strávené, môže spôsobiť v spoločnosti dosť značný kolaps. A toto je jeden z dôsledkov tých kolapsov. Keď sa hovorí totiž v tejto súvislosti veľmi často o morálnej kríze, ktorá akoby predchádzala tejto hospodárskej kríze. Niečo na tom veľmi vážneho je. Totiž všetky tie ekonomické teórie, to je jedno, že či sú liberálne, alebo či sú neoliberálne, zasiahli jeden podstatný faktor, o ktorom sa stále nehovorí. Stále sa hovorí o výsledkoch v ekonomickej oblasti. Ale ako keby sme nepočítali s tým, že všetky tieto teórie boli overené a overované na živom človeku. Nikto nedostal také morálne oprávnenie, a to ani v oblasti medicíny, biologických vied a akýchkoľvek vied, ako dostali ekonómovia, ktorí experimentovali na ľuďoch 20. a 21. storočia až do takej miery, že niektorí ekonómovia predsa na to reagovali. Napríklad Lafontaine, minister financií Nemeckej spolkovej republiky. On žiadal vtedy zaviesť tú tzv. Tobinovú daň, ktorá bola priamo nasmerovaná na tie virtuálne peniaze a na tie virtuálne komodity, s ktorými sa na burzách obchodovalo a fakticky tie komodity neexistovali. Tam ja vidím ten základný problém v tých špekulatívnych peniazoch a v špekulatívnom kapitáli, ktorý potom naozaj dopadá v súčasnosti, povedzme, na celosvetovú ekonomiku, ale aj na ekonomiky jednotlivých štátov. Je samozrejme, že tieto obrovské peniaze
je ťažko nejakým spôsobom usmerniť nejakej, povedzme, dajme tomu národnej vláde. Tá prakticky nemá nejaké šance len naozaj znovu sa nejako spojiť s tými ekonomickými subjektami, ktoré do značnej miere, povedzme, sami nielenže vytvárajú tú krízu, ale môžu ju vytvárať. Neznamená to, že všetci ju vytvárajú, že musíme byť v tomto smere akože aspoň v primeranej miere spravodliví, ale faktom je, že nespôsobujú pracujúci. To je jeden ako základný fakt. Ale že si tú krízu odnášajú na svojich teda ako bedrách najviac oni, to je fakt. Pretože pozrite sa, aj teraz sa, povedzme, aj na Slovensku sa stále hovorí, a veľa podnikateľov to tvrdí, že stále sa hovorí o tzv. Oprávnenom alebo nárokovateľnom zisku, povedzme, v daných firmách. Ja sa pýtam, čo to je, keď ten pracujúci človek nemá nárok ani na svoju mzdu, koľko razy, keď firma skrachuje alebo keď ho prepustia. Tu sa ľudia dožadujú aj 10, 12 mesiacov, niekedy aj dokonca niekoľko rokov, svojej mzdy, na ktorú majú nárok. Čiže toto sú veci, ktoré si treba všímať a ktoré by si mali všímať aj tie väčšie korporácie, tak ako to bolo, povedzme, vo firmách ešte začiatkom, povedzme, 20. storočia. Spomeňme si na Baťu, kde naozaj majiteľ fabriky investoval do toho ľudského potenciálu toľko, že to bolo, myslím si, že až nadmieru toho, čo niekedy vyprodukoval. Čo by sa od kapitalistu nečakalo. Čo by sa od kapitalistu nečakalo. Teraz, ako by sa Roman Michalko pravdepodobne narážal, nie bola to asi presná formulácia, ale zrejme na tento faktor. No, že ten človek ako si málo, on má pocit, aj je to faktický stav, ako keby málo za svoju prácu dostával, ako keby nedostával ani to, čo je jej nie celá hodnota, ale nadhodnotu si samozrejme zoberie niekto iný. Ja by som sa rád pridal do tejto diskusie, samozrejme položil tie otázky, pretože ja som rozumel Michalkovi, čo hovorí, a je úplne samozrejme, že keď budeme rozdielovať teraz globalizáciu na všetky jej prvky, tak sa nedopracujeme k nikomu. Teraz je rozhodujúca kríza, to znamená, že hovoríme o ekonomickej globalizácii a jej dôsledkoch, čo pociťujeme aj na Slovensku a vidíme, že štát sa nedokáže týmto veciam brániť, pretože korporácie sú silnejšie. My to vidíme na tom, že sem prichádza špekulatívny kapitál. Keď sa vyčerpajú možnosti slovenskej lacnej pracovnej sily, tak jednoducho sa zoberie, ide ďalej. A ide ďalej po celom svete, takže toto ako sa hýbe. Lenže dnes už tovary nemožno jednoducho vyvážať do nejakých lacnejších krajín a tak ďalej. Tá globalizácia už zohrala svoju úlohu veľmi pozitívnu. To, že sa ekonomika zefektívňuje, že sa dosahujú lepšie výsledky. Ale to ešte neznamená, že sa dosahuje aj lepšie prerozdelenie. A to je otázka pre tých podnikateľov, o ktorých hovoril, o ktorých hovoril tu aj pán doktor pred chvíľočkou. To znamená, že ak budeme hovoriť o globalizácii, budeme hovoriť o maximalizácii ziskov a minimalizácii nákladov, tak nezabúdajme na to, že tou najjednoduchšie stráviteľnou nákladovou položkou je vždy človek. Vyhodíme ho na ulicu a nemáme náklady, máme znížené náklady. A toto by nemalo v jednej kultivovanej spoločnosti fungovať. Jednoducho Európa má inú kultúru, ako prináša tiež globalizácia. A prečo sa nedržať tých pozícií európskej kultúry, ktorá prináša sociálny štát a istý status životnej úrovne, ktorý by sa dal dosiahnuť, ak by korporácie netlačili na pilu. Nech sa páči, pán Michalko. Len aby sme nezabudli jednu vetu do toho. Vy ste hovorili, zamestnanec očakáva, že bude nejako spravodlivo odmenený a vy ste hovorili o tej negatívnej úlohe nadnárodných korporácií, ako zle sa správajú. Tak možno budete prekvapení, možno to neviete, ale na Slovensku prebieha už niekoľko rokov taká súťaž o najlepšieho zamestnávateľa. A viete, kto s prehľadom vyhráva tie súťaže na Slovensku? Práve tie zlé nadnárodné korporácie, o ktorých hovoríte. Firmy ako napríklad Dell a podobne, kde sami zamestnanci ich označujú za dobrých zamestnávateľov. Takže ako zase skúste troška do toho obrazu, ktorý ako ten divák, keď to počúva, tak sa možno vydesí ani nebude spať. Lebo mne sa zdá, že popisujete proste svet
ktorý vidíte, ale ktorý reálne vonku neexistuje. Akože skúsme do toho vniesť nejakú rovnováhu. Dobre, však vy máte argumenty. Potom neexistujú zrejme ani ten istý počet nezamestnaných, ktoré už tu na Slovensku máme. Tak ako to musíme vnímať ako fakt, ktorý tu existuje. Tuto, keď Roman Michalko spomenul ten washingtonský konsenzus, ja si myslím, že jednoducho by sme sa tohto mohli chytiť. Ako s manželským sľubom. Viedol k tým ohláseným výsledkom ten washingtonský konsenzus, ktorý má byť odstránenie biedy. Pán doktor, vydržte chvíľočku, necháme to hovoriť Michalka, potom dostávate slova, dostaneme sa k konsenzu. Ja sa k nemu vrátim. Áno, jasné. Ja by som sa chytil toho, čo tu povedal pán Tužinský, a to, že vlastne táto kríza, ja by som povedal, že dostávame sa možno ku civilizačnej kríze, pretože sa ukazuje, že kapitalizmus potrebuje minimálne perestrojku a možno úplne paradigmatickú zmenu rozvoja alebo smerovania spoločnosti. Totiž celý ten model minimalizácie štátu a vôbec toho, kam kapitalizmus viedol, vychádza z prvotnej tézy, že človek je racionálny racionálny egoista. To je základná téza liberalizmu. Ja chcem maximalizovať dobro pre seba, pre svoju rodinu, a ak mi to spoločnosť umožní byť takýmto egoizmom, tak je to vlastne fajn, lebo to je podstata kapitalizmu. To znamená, vedie to k tomu, to je aj ten model amerického sna, a veľmi napríklad je teraz také aktuálne boj o reformu, ktorá nedávno bola na kongrese Spojených štátov vybojovaná. 40 miliónov Američanov nemalo základné zdravotné poistenie, teraz sa to, hádam, troška zmení. To je presne rozdiel medzi americkým a európskym modelom. V Amerike máte multimiliardárske štvrte, máte Malibu, máte Beverly Hills, ale máte tam veľkomestské slamy pri veľkých mestách, kde žijú ľudia absolútne nedôstojne najbohatšej krajiny sveta. My nemáme slamy? Ale napríklad v Nemecku nie sú. Ale v Nemecku nie sú. V Nemecku a vo Švédsku nie sú. Ja hovorím o tom vyspelom... Francúzsku nemáte geta? Vo vyspelom Francúzsku, kde je vyspelý obrovský sociálny štát, nemáte geta? To je problém, ale to je problém sveta. Tak čo tu rozprávate ako veci, ktoré nekorešpendujú s realitou? Ale počkať, ale aby bolo jasné. Základná téza, ktorú som chcel povedať, je tá, že jednoducho štát na istej úrovni v 21. storočí dosiahol takú civilizačnú úroveň, že každému svojmu občanovi zabezpečí základné zdravotné poistenie. Čo napríklad v Spojených štátoch nebolo dodnes. Teraz po veľmi, veľmi ťažko presadenej reforme možno aj Spojené štáty sa pomaličky začlenia medzi civilizované štáty v tomto oblasti. Čo sa týka úlohy štátu, tá privatizácia, tu nás sa prijala téza, s tým hlboko, ideologická téza, s tým hlboko nesúhlasím, že ten najhorší súkromný vlastník je lepší ako najlepší štátny vlastník. Je to úplná hlúposť. Keď si pozrieme Slovinsko, najvyspelejšia postkomunistická krajina, výška HDP na hlavu a tak ďalej, minimálne privatizovala. Viete prečo? Najvyspelejšia ešte počas komunizmu. Isté. To je základ. Dobre, ale 20 rokov je tu... 80% juhoslovanského exportu bolo zo Slovenska. Ale išlo o to, že určite, a podstatná vec, poviem vám veľa štátnych podnikov, ktoré boli plne konkurenčne schopné, ktoré Renault bol po roku 1945 zoštátnený, keďže ako kolaboroval jeho zakladateľ, a neviem, do konca 90. rokov alebo polovice 90. rokov bol plne konkurenčná štátna firma, ktorá fungovala na otvorenom trhu napriek tomu, že bola štátna. Čiže vôbec neplatí zmiešané vlastníctvo. Táto téza, že mohli by sme povedať tisícky prípadov, precedensov, kedy súkromní vlastníci nerozvíjali podnik. Teraz máme Kapa v Štúrove, jednoducho prišiel špekulatívny kapitál, vyčistil priestor, aby získal trhy pre svoje výrobky a zlikvidoval firmu, ktorá inak bola životaschopná. Čiže to vôbec nepatrí, že jedno je lepšie, druhé... V roku 89 bola téza zmiešaná. Dobre, môžeme. Áno. Môžem na to nadviazať? Môžete nadviazať, je tu otázka pre vás. Prečítam otázku, môžete reagovať na otázku aj na pána Michalku. Takže nech sa páči. Pán Stanislav z Banskej Bystrice píše, ako môže pán Oravec spochybňovať, že za posledné 10 ročia bohatí bohatnú a chudobní chudobnejú. Stačí si zobrať štatistiky zo Spojených štátov. V roku 1979 zarábalo 1% najbohatších Američanov 33 krát viac, než zarábalo 20% najchudobnejších. V roku 2000 podľa oficiálnych štatistík zarábajú najchudobnejšie Američania 85 krát viac ako tí najchudobnejší. To je obrovský náraz chudoby chudobných a bohatstva bohatých. Navyše
v roku 2005 dosiahol podiel 1% najbohatších Američanov na celom bohatstve Ameriky, najvyššie číslo od roku 1928. A to hovoríme len o Spojených štátoch. Môžem pokračovať. Tretím svetom má ponúknuť pánovi Oravcovi toľko štatistík, koľko len chce. Nech on povie nejaké číslo alebo fakt, keď sa faktami oháňa, ktorý by tieto štatistiky vyvrátil. Môže ešte dnes niekto vážne tvrdiť, že nerovnosť vo svete sa nezvyšuje? Áno, môže. A ja to tvrdím v tejto relácii. No, nech sa páči. S tými faktami. Ja nerad operujem číslami, pretože čísla sa dajú prekrúcať tak i tak, ale ako keď divák trvá na tom, tak mu môžem povedať nejaké číslo. A teda povedať mu, že to, čo on uvádza možno korektné čísla, ale mýli si v tej svojej otázke a v tých štatistikách, ktoré uvádza, dve veci. Jedna vec je chudoba a druhá vec je príjmová nerovnosť. Príjmová nerovnosť môže narastať a chudoba sa môže znižovať zároveň. A tieto dve veci niekedy zmiešavajú aj medzinárodné inštitúcie vo svojich reportoch. Uvediem jeden príklad reportu OSN z konca 90. rokov, ktorý uvádzal, že vo svete sa zvýšila príjmová nerovnosť a samozrejme, že to vnímané ako niečo negatívne, ale keď ste sa pozreli na štatistiky, tak ste zistili, že skupina ľudí, to je tá známa štatistika, že koľko ľudí na svete žije z $1 za deň, tak bolo tam, že 1,2 miliardy ľudí žije z $1 na deň a oproti predchádzajúcemu obdobiu sa to nezmenilo. Ale druhá skupina, ktorá žije z $2 na deň, vzrástla z 2,5 miliardy na 2,8 miliardy. Čiže príjmová nerovnosť sa zvýšila. A zvýšila sa aj chudoba? Nie, naopak, situácia sa objektívne zlepšila. Čiže dávajme pozor na čísla, dávajme pozor na to, ako s nimi manipulujeme. A ja stále znovu opakujem, že téza, ktorú všetci lavičiari ako automaticky používajú, svet je zle zariadený, pretože nespravodlivé je tu prerozdeľovanie a máme tu problém, pretože chudobní sú chudobnejší a bohatí sú bohatší. Nie je pravdivá. Nie je pravdivá. Lebo prečo? Preto, lebo bohatší môžu byť chudobnejší, či bohatší môžu byť bohatší, ale to neznamená, že chudobní sú automaticky chudobnejší. Naopak, aj tí chudobnejší sa zlepšuje životná úroveň. Ja by som povedal tak, jedna vec je tá rovina prijatých opatrení, ako povedal pán Michalko, ten Washingtonský konzens, to je rok 1990, ak sa nemýlim. Odtedy uplynul nejaký čas a jeho hodnotenie, či splnil svoje závery. Druhá vec je, že tu sa nám mieša otázka teórie alebo tých prístupov, ktoré Medzinárodný menový fond a Svetová banka určili v tom Washingtonskom konzense, ale nevnímame, čo povedali, povedzme, ľudia, ktorí tam pracovali. Taký Stiglitz, čo hovorí o tom, ktorý napísal x kníh na to. A mieša sa tam tým pádom aj ideológia do toho, aj trocha, by som povedal, geopolitiky, lebo to bol geopolitický záujem aj Spojených štátov. Slobodný trh znamenal, pretože najväčší producent, alebo HDP, tvorca na svete je vlastne Spojené štáty boli a v 90. roku. Hej, a pochopiteľne, že keď sa otvoril trh, keď sa prijalo tých 10 zásad Washingtonského konsensu, napríklad aj otvorenie, deregulácia pracovnej sily, otvorenie trhu pre zahraničné tovary a tak ďalej, znamená to automatické aj posilnenie svetovej pozície Spojených štátov amerických. Aj nielen finančné, nielen teoretické, ale aj globálne. A na druhej strane, pokiaľ sa týka o chudoby, ale my máme dostatok. Ja som si tu doniesol knihu, aby som... Toto je osobitný poradca, poverenec OSN pre otázky chudoby, ktorý vypracoval túto knižku, volá sa to Imperium hanby. A tu, ale to sú, nie teoretické závery alebo ekonomické, ale geopolitické, kde on ukazuje, že čo by sa dalo urobiť, keby na zbrojenie, tá známa téza, neboli investované také peniaze. Je to taká pyramída. Hej. On tu hovorí o terore kozmokratov, hej, ekonomickom a tak ďalej. Čiže on veľmi je kritický a to je štúdia OSN. Tu je ten trojuholník,
že čo všetko, toto sú výdavky na zbrojenie a tu sú uvedené ekologické a ostatné veci, čo by stačilo teda... Ale keď je to zbrojenie najväčší biznis, nech sa páči, pán Mikolko, pán Tužinský. Nie celkom. Ako som chápal vlastne to, čo povedal teraz pán Oravec. On povedal, že keď príklad, a myslím, že za posledných 10 rokov sa skoro zdvojnásobil HDP na hlavu, povedzme, na Slovensku. Čiže keď hrubý domáci produkt, alebo to, čo sa vyrobí na území Slovenska, sa zdvojnásobilo, tak realita je to, že chudobnejších možno nie je viacej, ale profit z toho nárastu ekonomiky, z toho nárastu tovarov a služieb sa extrémne nerovnomerne rozdelil. Ten medián, to znamená, dnes bežní ľudia, keď počujú, že priemerná mzda na Slovensku je 23 000 a dokonca v Bratislave 26 000 korún, teda v korunách, tak povedia, že to je absurdné. Ale ten medián je niekde na úrovni 70%. To znamená, 70% má podpriemernú mzdu a iba 30% vlastne navyšuje. A to je presne to, že kým z nárastu bohatstva profitovali tí najchudobnejší možno zvýšením svojich príjmov o 20%, tak tí najbohatší o mnoho, možno násobne, trojnásobne, štvornásobne. A to je to, že možno, že je troška menej chudobných, ale oveľa väčšia je nespravodlivosť v redistribúcii toho bohatstva. A to ľudia vidia. Čo je podľa vás spravodlivosť distribúcie bohatstva? Skúste definovať, aby sme vedeli, no to znamená, že sa na, ako by ste na tom... si vy predstavovali teda svet zariadený spravodlivosť z hľadiska rozdeľovania toho, čo sa vytvorí? Spravodlivosť čo bude je, podľa vás ten stav? No to je to, že všetci spokojní. Nie všetci spokojní, že ten pomer alebo nárast toho bohatstva, čo sa vyrobí, bude rovnomerný pri všetkých segmentoch spoločnosti, že ak zbohatnú bohatší, tak zbohatnú úmerne a ak tí najchudobnejší o niečo dostanú viacej, nedostanú iba o 20%, ale o toľko, o koľko sa zvýši všeobecné bohatstvo danej spoločnosti. Ak sa zvýši produkcia tovarov a služieb na Slovensku dvojnásobne za 10 rokov, tak spravodlivé by bolo, keby všetkým ľuďom sa reálne platy za 10 rokov zdvojnásobili. A nie niekomu o 20% a niekomu trojnásobne. A myslíte si, že by to bolo spravodlivé? Že všetkým by sa malo... priemere, ale to chcem už ešte hneď použiť vidím jednu problém. vec. To chcem na Peta Buchanana, lebo bol to toto stojí na veľmi ako vratkých nohách, ako takáto predstava spravodlivého prerozdeľovania. Chcem ešte jednu vec. Keď sa tu nahovorilo ľavičiarov, tak použijem ultrapravičiara. Čítal som knihu Peta Buchanana, ultrakonzervatívneho mysliteľa, mnohonásobného kandidáta republikánskej strany na prezidenta a poradcu Ronalda Reagana, ktorý napísal známu knihu Smrť západu. A ten práve kritizuje to, že čo sa od roku 1950 stalo s americkou spoločnosťou. V roku 1950 bol štandardný model strednostavovskej spoločnosti, manžel, právnik, advokát, sudca, zamestnaný, manželka s deťmi doma. Tento model prestal fungovať, aby si udržala statusová tá stredná trieda svoj úroveň a riešilo sa to v 50. 60. rokoch hromadným zamestnávaním žien. V 70. rokoch na to, aby sa ten status strednej triedy udržal, bolo nutné zobrať si hypotéku. Začať sa zadlžovať množstvo spotrebných a takých a onakých úverov. V 90. rokoch prišli plastikové karty. Reálna mzda rástla celý ten čas. Nie reálna, nominálna mzda. Ale rástla o 0,5% alebo o percento menej ako inflácia. Ak by z roka na rok klesli reálne mzdy o 25%, tak je revolúcia. Teraz som sa stratil, že o ktorej karne sme hovorili? No, teraz hovoríme o Spojených štátoch, to je Pat Buchanan. A o 10 ročí? Od 50. rokov do súčasnosti, ako sa vyvíjala tá spoločnosť. Tá spoločnosť, ten status spotrebiteľský, to, čo oni konzumujú, je možný vďaka tomu, nie, že tá stredná trieda si to môže dovoliť, ako si to mohla dovoliť na danej úrovni v 50. rokoch, ale len vďaka obrovskému zadlžovaniu. Spojené štáty sa dostali do dlhovej všetkými pasce. desiatými. Prečo to je? Konečne ste povedali niečo, s čím môžem súhlasiť po 50 ale vy ste relácie. nepochopili zrejme, čo som tým chcel povedať. Tým som chcel povedať to, že americká stredná trieda sa pauperizovala, prepadala, lebo kým v 50. rokoch na svoj status stačilo, aby bol zamestnaný jeden tá živiteľ domácnosti, v 90. rokoch to musel byť manžel, manželka, hypotekárny úver, plastikové karty. A ten status sa umožnil za to všetko. Čiže kým predtým stačilo na to jeden človek, tak na ten istý status bolo hromadné zadlžovanie,
ktoré nakoniec viedlo Spojené štáty žili nadpomery. Prečo? A to je otázka. Asi sa ale asi nespravodlivosť v prerozdeľovaní profitov, ziskov narastla a ten stredostavský človek na to, aby udržal svoj status, musel sa hromadne nadlžiť. No, vy ste sa tu pýtali, pán Oravec, o tej spravodlivosti. Samozrejme, že tu z týchto účastníkov, ale ani vy, nechce hovoriť o spravodlivosti tak zasvetene, ako že ju vie vyriešiť. A to by sme mali, ak otvárame nejakú otázku a tvárime sa, že je zásadný problém s ňou, tak mali by sme aj ponúknuť nejaké riešenie. No, ale zásadný problém je namýšľať si, že na nejakú otázku môžeme v tomto smere odpovedať nejako definitívne. To sa jednoducho nedá. V tomto by som ja pokročil, že napokon však vy tiež čítate literatúru svojho druhu, a tiež máte určite svojich mysliteľov, ktorých máte rád. No, podľa toho, čo hovoríte, usúdim, že ste nečítali Johna Rawlsa a jeho teóriu spravodlivosti z toho 70. Budete prekvapení, ale čítal. No, ak ste ju teda čítali, tak potom ako sa môžete pýtať o otázke spravodlivosti, tak ako sa pýtate. Predsa on dáva presnú definíciu toho. Poprvé je prvý, ktorý sa touto otázkou takto hlboko zaoberal. Ja som sa nepýtal na Rawlsa, ale pýtal som sa tu pána Michalka. No, ale keďže Rawls na to odpovedal, a vy to viete, lebo ste ho čítali, tak potom viete aj odpovedať na to, prečo sa on zapodieval teóriou spravodlivosti, prečo ju vytvoril a aký rozdiel bol medzi Rawlsom a jeho kolegom, univerzitným profesorom z tej istej univerzity na Harvarde, ktorý predstavoval éru alebo neoliberalizmus, a to bol Nozick, a toho vy určite tiež poznáte. A keď si porovnávate tieto dve filozofie a usúdite, o čom hovoril Rawls, lebo Rawls sa práve zapodieval prerozdeľovaním, a Nozick, ten sa tým vôbec nezaoberal, ten sa zaoberal iba ochranou vlastníctva a svojej osoby, ako človeka, čo bol teda libertariánsky proces, musíme jednoducho sem zaviesť aj týchto filozofov, ak sa chceme dostať ďalej. Teraz sme zabrdli globalizácie no ale tak veď neoliberalizmus, to je predsa výsledkom globalizácie. Veď washingtonský konsenzus, ako sme si tu už povedali, definovali tie tri prvky, prinajmenšom povedzme to, že je tam akože úplne neriadený trh a vy ste predstaviteľ trhu. A teraz ja sa vás pýtam, vy naozaj veríte tomu, že dneska už je ten trh tým lakmusovým papieríkom, o ktorom hovorila neviditeľná ruka trhu Adama Smitha? Ten trh sa úplne zmenil. A vy to chcete poprieť? No, môžem teraz chvíľočku ja? Washingtonský konsenzus. Znovu, ako hlavne v ústach ľavicových intelektuálov je washingtonský konsenzus používaný ako niečo, ako až nejaké akoby sprisahanie medzinárodných inštitúcií voči možno nášmu regiónu. No prečítajte si Sereša. Spomeňme si, čo sa dialo začiatkom, alebo kedy bol teda, vy ste povedali, že bol prijímaný začiatkom 90. rokov. A spomeňme si na tú situáciu, ktorú sme mali. Bola tu skupina krajín, ktoré 4-10 ročia skúšali nejaký systém, a to sa teda, mne sa, pán Michalko, keď som vás počúval, tak som si myslel, že 20 rokov po novembri sa mi sníva. Ale toto je vaša obľúbená téza. Že tu budem počúvať o tom, že o výhodách štátneho vlastníctva versus súkromného vlastníctva. Ja som bol rovnocennom. Samozrejme. Dobre, nechajme dovoriť pána Oravca. Že vrátime sa do začiatku 90. rokov. Bola tu skupina krajín, v ktorých skrachoval komunistický experiment. A teraz medzinárodné inštitúcie rozmýšľali o tom, čo tie krajiny majú robiť, ako z toho marazmu sa dostať von. No tak čo mali urobiť, ako nadefinovať princípy, ktoré boli takmer protikladné tomu ekonomickému a sociálnemu systému, ktorý dovtedy tie krajiny skúšali. Tak štátne vlastníctvo zlyhalo, neosvedčilo sa, ekonomický systém bol neefektívny, neuspokojil dostatočne potreby spotrebiteľov, no tak vyskúšajte súkromné vlastníctvo. To znamená, nevyhnutne privatizujte. Štátna regulácia a plánovanie sa neosvedčili, no tak vyskúšajte liberalizáciu ekonomiky. To sú úplne prirodzené recepty, ktoré... To je obsah washingtonského konsenzu, nie je tam nič, čo by tam bolo ako tajomné, ani žiadne sprísahanie, nič podobné. Ale to, čo je podstatnejšie je, a to, čo chcem povedať, lebo vy to neustále operujete tým, že globalizácia, kríza a
liberalizmus. Áno? Neoliberalizmus. Zoberte si, že svet dneska je výrazne viac socialistický než liberálny a absolútne neplatí to, čo ste vypovedali, že počas 20. storočia prišlo k nejakej znižovaniu úlohy štátu. Ako môžete si zobrať základné parametre, ktoré ako o tom vypovedajú. Zoberte si, že... V ekonomike. Áno, v ekonomike. Zoberte si, že na začiatku 20. storočia, viete, aká bola miera prerozdeľovania? To znamená, že koľko štát vybral na daniach a koľko dal na výdavkoch? Akože menej. Viete, koľko? Tak zlomok toho určite nie. Čo to je zlomok? Ja neviem, 20% alebo neviem. No vidíte, tak priemer, povedzme, bol niekde okolo 10% pred prvou svetovou vojnou. Vo väčšine krajín to bolo jednociferné číslo. Menej ako 10%. A viete, koľko je to teraz? V Švédsku určite viac ako v Čile. No skúste povedať číslo. No Slovensko má okolo 40%, 43%. Tak... Priemer v Európskej únii je 42, sú krajiny, ktorých je to 50. Na začiatku storočia 10% miera prerozdeľovania, čiže to, čo štát zobral ľuďom na daniach z ich príjmu, nemôžu to použiť oni, ale použije to nejaká štátna autorita. Na konci storočia 50 alebo 40%. A vy mi idete tvrdiť, že úloha štátu sa znížila? Veď ona sa radikálne zvýšila. A to už nehovorím o tom, že štát, jeho regulačná úloha zásadným spôsobom nabobtnala oproti tomu, čo bolo na začiatku 20. storočia. A môžeme pokračovať oblasť po oblasti a vaša téza o znížení úlohy štátu neobstojí. Teraz pozrieme za aký dekádu. Ak to porovnávame z roku 1900. Dobre, ale zoberme si od roku 89, tak vtedy určite miera prerozdelenia sa podstatne znížila. Ale dobre, to bol iný ekonomický systém a politický systém. Ale zoberme si ten model od Washingtonského konsenzu od 90. rokov. A tam určite miera minimálne nárastu štátu podstatne sa zbrzdila a naopak štát čím ďalej, tým má nižšie dane. Však čo je napríklad rovná daň? Rovná daň je solidarita tých najchudobnejších s najbohatšími. Zoberme si jednu základnú tézu. Koľko platí najchudobnejší Slovák na daniach z príjmov? Na nepriamých daniach to zaplatí. Ja to presne poviem. Keď si pamätáte, keď sa dopoviem, to platí nulu. Dobre, ale platí zase spotreby dane viacej. Lebo, to nežartujte. No to samozrejme. Pretože keď sa bohatý si kúpi za milión auto, chudobný si kúpi za 200 000 auto. Počkaj, musím to vysvetliť. 19% daňach vlastne minulé. Prosím vás, nechajte dohovoriť Michalka, potom pán Túžinský a potom je pán Kerný. Zakladala DPH. Nesedí to, ale tak spodná. Číselne vám to nesedí. Ja vám to vysvetlím, ako to sedí. Keď sa zavádzala DPH, spodná na základné potraviny, bývanie, základné vitálne potreby človeka bola 6%. Na luxusný tovar, metaforicky šampanské, kaviár a luxusné dovolenky bola 26%. Postupne spodná zvyšovala, horná klesala. Nakoniec to skončilo tak, že máme rovnú 19% daň. To znamená, že tomu najchudobnejšiemu, ktorý v 94. alebo kedy sa DPH platil 6% za základné tovary, dneska platí 19%. Tomu, kto chodil na šampanské 4 dovolenky ročne, ten z 26 klesla na 19, čiže o 7%. Inak povedané, keď sa zakladala daňová reforma, bola, a to chcem zdôrazniť, rozpočtovo neutrálna. To znamená, vybralo sa rovnaký počet. Inak povedané, tí najchudobnejší... Vybralo sa viac. Alebo viac. Tí najchudobnejší v základných potravinách, v bývaní, v energiách zaplatili to, aby tí najbohatší nemali 3 dovolenky na Filipínach, ale 4. A to je vlastne tá perverznosť, pretože skutočne tá masa tých najchudobnejších, tých 90% sa poskladali na zvýšenú luxusnú spotrebu najbohatších. To je napríklad jeden... Ale je to tak? No tak toto mi vytvrdi. Z tých 6% a 19, 13%. Nepresvedčíte sa, nech sa páči, pán Túžinský. No to sú fakty. Ja by som to trošku vrátil zase predsa len inde do priestoru života, pretože to nás musí zaujímať ďaleko viac a to je kvalita života ako takého. A táto kvalita života súvisí samozrejme vždy do značnej miery, budem hovoriť ako z oblasti kultúry, s jazykom. Nesmiernym spôsobom sa napríklad zvulgarizoval jazyk. Je to jazyk plytkej reklamy, ktorá skutočne núti človeka
stále myslieť len na jednu vec. A to je spotreba a potreba. Stále proste niečo vlastniť, niečo mať, stále sa to tíska do podvedomia a preto som ja spočiatku aj hovoril o tej morálnej kríze. Tá súvisí s týmito všetkými dravými javmi, pretože nech sa na to, pán Oravec, pozeráte akokoľvek, ten kapitalizmus súčasný zdrsnel. A zdrsnel najmä v tom jazyku a súvisí to s globalizáciou, naozaj to veľmi súvisí, pretože čo je dnešným naozaj faktorom určujúci alebo zostavujúci spoločenské vedomie alebo vedomie človeka ako takého? To sú predsa médiá. A tieto médiá sa začali používať a využívať v prospech naozaj tých najbohatších korporácií, v prospech, povedzme, štátov, ktoré sú militantné. Keď tu hovoríme o tých Spojených štátoch, veď si to uvedomme jednu takú základnú vec, že ako náhle svet prestal byť bipolárny, tak odrazu sa vedú vojny. To, čo sa riešilo diplomatickými cestami a povedzme nejako tak ako naozaj, že s istou jemnosťou, keď aj samozrejme, že veľmoci vždy si hľadali svoje nejaké cesty, ako uskutočniť svoje záujmy, ale teraz sú to priame vojny. Priamo namiesto toho, že povedzme naozaj skutočne dennodenne zomiera od hladu v tomto bohatom svete, každý deň, neviem presne to číslo, x detí, to nikoho ako si povedzme tých veľkých to necháva ľahostajných. Organizácia Spojených národov vyhlási rok dieťaťa a podobné nezmysly, ale v podstate pre tie deti neurobí ten veľký kapitál nič, nie je ochotný sa akože podeliť. A prečo to hovorím? Sústavne sa tu zdôrazňuje to, s čím ja nejako zvlášť nemôžem súhlasiť, že základom tej kapitalistickej spoločnosti je prirodzená vlastnosť človeka mať, vlastniť a že tento človek je takto prirodzene uspôsobený. Môžem vám povedať, že nie je to fakt. Nie je to fakt. Dnešný neurochirurg František Koukolík vydal niekoľko veľmi pozoruhodných knižiek, kde skúma tieto vlastnosti ľudskej povahy a asi už na tej úrovni, na akej sa neurochirurgovia vedeli dohodnúť a vedia určiť, že ako sa v ľudskom vedomí vlastne odohráva taký pocit, ako je spolupatričnosť, altruizmus. Všetky tieto veci už vedia naozaj psychiatri veľmi presne definovať, ako sa odohrávajú v ľudskom mozgu, ale tam je aj jeden základný posun. Zistili, že základnou vlastnosťou človeka je schopnosť kooperácie, schopnosť solidarity a nebolo to preto, že by to vo filogenetickom vývoji mozgu vzniklo len tak náhodne, ale toto práve spôsobovalo zachovanie druhu človeka, homo sapiens, ako takého, ako išiel vývojom. Čiže aj kapitalizmu naopak mala by začať byť prirodzená tá cesta kooperácie, tam sa chcem dopracovať k tomu, čo hovoril Roman Michalko, lebo to sú základné hybné sily toho, aby sme mohli hovoriť v spoločnosti o nejakej morálke. Povedzme si, že čo to v období krízy, len toto dopoviem, čo v období krízy to vlastne môže spôsobiť. Pozrite sa, keď nedôjde k spoločnosti, k sociálnemu zmieru, tak tá spoločnosť nech bude akákoľvek bohatá, nech bude akokoľvek vyspelá, povedzme, v technológiách, ona sa zosype, zrúti sa. A ja sa obávam toho, že keď som hovoril o tej vulgarizácii jazyka, jazykových prostriedkov, že ten človek je už na takej úrovni, pod vplyvom všelijakých tých reality show a ja neviem, to, čo mu vyplachuje mozog, že nebude schopný vnímať nejakú vážnu dohodu spoločenskú. A ľudia, ktorí naozaj pracujú masmediálne na tom, aby ten človek išiel, jeho nivo, aby bolo stále nižšie a nižšie v domnení, že však toho hlupáčika nejako veľmi ľahko zmanipulujeme a bude s ním pokoj, môžu sa veľmi pomýliť práve v tom, že keď budeme hľadať ten sociálny zmier, lebo môže sa to stať,
My dnes nevieme, ja nemám rád tieto definitívne odpovede, že toto je kríza, toto spôsobilo hento. Nie je to pravda, nedá sa toto tak celkom ľahko povedať, pretože nevieme ani dokedy tá kríza bude trvať a aká bude ešte hlboká. Tu sa nič neskončilo. Môžeme sa dozvedieť, čo ja viem, že o 4 týždne ďalšia banka môže padnúť, môže nejaký veľký koncern. Na ďalšiu krízu. Čiže presne toto. A pozrite sa, ako nezodpovedne povedzme aj isté typy ekonomov. Tí mladučkí ľudia tu sedeli v televízii, ja si pamätám nedávno, keď ako sa začalo vôbec hovoriť o kríze, ako ubezpečovali celé Slovensko, že Slovenska sa to nebude týkať, že to nič. No pre Boha živého, tak ak je zodpovednosť, povedzme, tých ekonomov, ktorí skutočne stále robia experimenty na človeku taká, no tak musíme aspoň odstraňovať, a to by sme mali spoločne. Nebol to predseda vlády, ktorý ubezpečoval Slovensko, že sa kríza Nie, nebol to predseda vlády, boli to mladí šikovní analytici, ktorí si mysleli, že svet sa začal odkedy oni nastúpili do banky. V tom to bolo. A to je to, čo mnohí naozaj, že ako si nechcú cítiť, viete aj vy, keď len tak poviete, že tak ľavičiari všetci majú ako nepravdu, lebo socializmus bol taký ako nevydarený experiment. Ja to vysvetlím. Bol nevydarený experiment v tom zmysle, že nie všetko sa mu podarilo uskutočniť a povedzme nie väčšina toho obyvateľstva, alebo obyvateľstvo nebolo takisto kultúrne pripravené na prijať isté veci, ktoré jednoducho ten systém so sebou niesol. Že nebolo tu maximálne bohatstvo, ale skutočne ja som nestretol na ulici žobráka za celú svoju existenciu. Aspoň nie teda v takom meradle, aby ma to muselo nejakým spôsobom frapovať ako človeka. Prvýkrát, keď som išiel na západ, tak v Španielsku naozaj som videl na námestí del Sol človeka, ktorý žobral. No to sme tu doma nemali. Teraz netreba chodiť nikde skutočne, ako máme ich doma dosť. A aj to je produkt toho nového voľného trhu. Ak môžem, hovorili ste na úvod o tom, že neurochirurgovia objavili, že človek nie je len ako tvor, ktorý hľadí na svoj vlastný záujem, egoista, ale má aj zmysel pre solidaritu. Tak vám poviem možno niečo, čo neviete. Vy ste spomínali Adama Smitha, ale neviem, že či len preto, lebo sa píše o ňom v literatúre, alebo či ste aj niečo od neho čítali, lebo vždy, keď sa hovorí o Adamovi Smithovi, pre divákov je to zakladateľ, vlastne otec ekonómie, tak sa spomína neviditeľná ruka trhu, to je tá jeho téza z bohatstva národov, ale Adam Smith napísal, a to už veľmi málo ľudí vie, aj druhú knihu, nielen Bohatstvo národov, kde definoval to, že človek má tento sebecký motív, ale on napísal aj teóriu morálneho cítenia, kde presne hovorí to, na čo prišli neurochirurgovia. To znamená, že človek nemá len sebecký záujem, ale je schopný aj solidarity a nezištnosti. Ale to, čo je podstatné, a to neviem, že či si celkom v tomto rozumieme, a to bolo Adamovi Smithovi jasné, že ak by sme mali spoločnosť založiť na nezištnosti, tak tá spoločnosť skončí v chaose a v ruinách. Že jediný zatiaľ známy spôsob usporiadania spoločnosti je počítať s tým sebeckým záujmom, ktorý dokáže zabezpečiť to fungovanie spoločnosti v tom najlepšom známom modeli. Tie alternatívy všetky doteraz zlyhali. Nie, toto súčasní psychiatri, čo vy hovoríte teraz, to nazývajú depriváciou. Ano. A že tých deprivantov naozaj, že medzi podnikateľmi a medzi vysokými politickými špičkami je príliš veľa. Sú to v podstate psychopati, ktorí dokonca vedia... Áno, on to tak definuje, ja citujem toho Koukolíka. Definuje to takto, že títo deprivanti vlastne ako psychopati dokážu skrývať svoje veci, za ktoré sa normálny psychopat dostane do väzenia, za iné formy zištných záujmov. Čiže politici a podnikatelia sú deprivanti? Dosť často. A zvyšok obyvateľstva? Veľká väčšina je. Všetci deprivanti sa sústredujú v týchto dvoch ako profesia. Môžeme ešte druhú... Tí sa dostávajú do... Tiež jednu otázku, takže nech sa páči. Ale druhú poznámku k tomu, čo ste hovorili, lebo niekoľkokrát ste opakovali kapitalizmus, kapitalistická spoločnosť.
nemáme tu kapitalizmus, v tom súhlasím s vami, že pri najlepšom môžeme hovoriť o zmiešanej ekonomike. Ani komunizmus sme nemali, keď sme ekonomike, to môžeme hovoriť. Nebodaj, nie je to reálny kapitalizmus. A už potom, že čo sa udialo v boji s krízou a to, koľko 1000 miliárd rôzne vlády naliali do finančného sektora, ale nevyriešili ten základný problém, že práve štát tu na desiatky rokov vytváral sociálnu záchrannú sieť pre banky a potom ich nechal ísť a tlačil ich do neúmerného rizika a potom ich tou sociálnou sieťou zachraňoval a tento problém vôbec nevyriešil. Preto hovorím, že my máme zarobené na ďalšiu krízu, ktorá bude možno o niekoľko rokov. Ale k tomu kapitalizmu, ja nemám problém ako s ľavicovými intelektuálmi, ale mám také musím sa usmievať nad západnými ľavicovými intelektuálmi, ktorí podľa mňa bojujú s nesprávnym nepriateľom. Oni bojujú s globalizáciou ako s niečím zlým, k tomu treba postaviť nejakú utopickú alternatívu a to, čo máme dnes, ako zmiesť úplne zo sveta a vymyslieť úplne niečo nové, čoho sa ja desím. Ale nie globalizácia je ten problém ako jej zlé pôsobenie. Problém je, že v rámci globalizácie by sme sa mali pozrieť na seba a povedať si, že práve ten západný svet v dôsledku globalizácie v tom svete globálnom výrazne stráca a je na zostupe. My sme už možno niekoľko desiatok rokov sa zošupováme zo špičky civilizačnej, ktorou sme boli. A už my máme tu Áziu, máme tu nastupujúcu Čínu, Indiu, ďalšie krajiny. Ak sa my nespamätáme, tak ako západná Európa, vôbec teda môžeme hovoriť o západnej civilizácii, neskončí dobre, pretože prehrá ekonomicky, ale prehrá ekonomicky preto, lebo do veľkej miery akceptovala mnohé veci, o ktorých tu vy hovoríte, že sú tie správne. To je ten problém. Aby sme si rozumeli, vy ste spomínali a pýtali ste sa ma, že či som čítal Adama Smitha, no tak keď sme chodili obidvaja na vysokú školu. Nie Bohatstvo národov, ale teóriu morálu. Pri najmenšom sme sa o neviditeľnej ruke trhu, čo si dozvedeli, ale mne sa zdá, že vy ste nepočuli otázku. No. Ja som sa vás pýtal, či naozaj si myslíte, že ten trh, ktorý dneska funguje tak, ako ho videl a popísal, cez svoju neviditeľnú ruku Adam Smith a odpovede, že nie. Určite nie, lebo keď sa Adam Smith dneska zobudil a videl, akým spôsobom štát dneska zasahuje do trhu, tak ako asi by sa radšej vrátil do hrobu. Otázka zásahov do trhu, štátnych zásahov do trhu, to je zase ďalšia polemická otázka. Možno si dáme o tom reláciu, že čo to vlastne znamená, lebo zase vy to naopak staváte. Ja som tu hovoril niekoľko kvantitatívnych údajov, o ktorých som hovoril. Áno. Takže zanechajme túto, lebo to nie je pravda, to je váš názor a iné názory sú iné, pretože otázka zásahov do štátu môže byť veľmi efektívna. Stiglitz má aj teóriu asymetrické informácie, napísal o tom knihu, že to presne naopak nie, že trh je tým dobrým hospodárom, ale presne naopak, trh je zase citujem Stiglitza, že práve trh funguje len v výnimočných prípadoch a nie univerzálne. Presne tak. Čiže je to on pracoval v Svetovej banke, takže... Ale aj v rámci Európskej únie, keď si zoberieme trh, tak dobre, na jednej strane ruka voľného trhu, a keď si zoberiete poľnohospodárske komodity, tak sú prísne zrazu limitované a limitované. Ale to je tá smrť Európskej únie. Ale ja som ako takhle bude pokračovať, tak ako musím ďaleko ešte zareagovať tou otázkou a hneď dostanete slovo. Ten princíp akože stále ako vychádza z toho, že ten štát, keď niečo robí, zásahy štátu, že sú akože negatívna záležitosť. No veď ten trh nedefirmovali tie štáty, ale tie korporácie. Pretože tí výrobcovia a tí obchodníci, a teraz ako o tom, keby sme sa začali baviť, kto vlastne spôsobil tie deformácie trhu, no tak vy sa usmiejete a poviete, že štát. To tak, ale nie je také jednoznačné. Keď v 95. skrachoval hedge fond, myslím 22 miliardy šlo, tak Medzinárodný menový fond a Svetová banka tam naliali, a ak sa dobre pamätám, nejakých 22 miliard, alebo takto, až potom sa to dodatočne schvaľovalo. Čiže to bol tiež zásah nie korporácií, ale tých inštitúcií. Sme tu vôbec nehovorili, že či tá Svetová banka, ktorá vznikla, a vôbec tie štruktúry Bretton-Woodske, či vznikli, či oni plnia tú svoju funkciu. Už v 97. správe Svetovej banky sa jasne už tak mierne cúva a hovorí sa, že aj štát je
v poriadku. Treba aj zdravo fungujúci štát, aj zdravo fungujúci trh. To je 97. Nechajme pána Bieláka dohovoriť, lebo už... Ja by som len chcel dopovedať, že my tu... Není problém, kde nás pán Oravec veľmi správne ťahá na svoj ľad, ale to je zlý ľad pre nás, lebo on chce hovoriť o lavici a pravici. Ale dnes taký problém nie je. Čo je to lavica? Čo je to pravica? Merkelová je lavica. Sú to pohľady na svet. A je to vysokomorálny politik, hej, a si zoberme Nemecko. Vy ste povedali to správne. Je problém medzi anglosaským alebo kalvinským ponímaním toho kapitalizmu a toho, čo my tu máme národné. A pokiaľ ide o globalizáciu, pán Michalko, však si zoberte Slovensko. My sme už tu mali Schengen za cisára, hej, koncom 19. storočia sa dalo cestovať všade. Slovenský problém bol vždy export pracovnej síly. My sme technologický rozvoj na východnom Slovensku máme vďaka druhej svetovej vojne. Hermann Göring-Werke z Lince sa presťahovali do VSŽ. 65 000 alebo koľko ľudí robilo v ríši. 100 000 ľudí chodilo na letné práce do odrezaných území. Za socializmu, čo bol hlavný argument Lenarta a týchto? Že my sme tam exportovali do Čech pracovnú silu. Čiže tú globalizáciu musíme to Slovensko vnímať aj národne inak. To je pre nás otázka. Základná téza, ktorú treba posledný. Predovšetkým som rád, že aj hlavný mysliteľ liberalizmu Smith prijímal alebo pokladal ako súčasť ľudskej prirodzenosti istú mieru solidarity. A to je ale v ten problém... Nebol to žiaden hlupák. No však ja to nehovorím. Len čo je zásadný problém je to, že títo pravicoví politici hovoria, áno, solidarita v poriadku, ale dobrovoľa, nevynútená štátom. Ale práve preto, že štát, ako vy ste vravili, aby to vraj fungovalo, musia vnímať človeka ako racionálneho egoistu, musí aj riešiť isté disparity v tej spoločnosti. Ľudia nie sú rovní a problém globalizácie takto nastavené, ako dneska funguje v tom, že vysoko bonifikuje víťazov a pauperizuje alebo znižuje úroveň tých porazených. Ale všetci víťazi nebudú. A tam je práve ten problém. Máte už dneska spoločnosti, napríklad Južná Afrika je úplne krásny prípad, kde je separácia víťazov a porazených. Máte veľkomestské slamy, máte absolútne getá a máte potom checkpointy a tá vysokopríjmová vrstva je jednoducho v zlatej klietke. A fyzikálne systémy a sociálne sú v istej miere dosť podobné, že ak miera tej nerovnováhy prekročí istú hranicu, tak nastane výbuch. Vo fyzike to je nejaký výbuch a v sociálnych vedách je to revolúcia. A my budeme hovoriť o alterglobalizme o 2 týždne. Ja viem, ale chcem povedať, že tento model globalizácie, ja som na začiatku povedal, že globalizácia by mohla byť neutrálny pojem, lebo to je vlastne technológia a všetky tie veci, ktoré niečo umožňuje. A práve ten problém je, že dnes sa ukazuje, že tie nerovnováhy sa stále zvyšujú. Vy ste hovorili, že áno, zvyšujú sa, ale že nie je to až také strašné, lebo vlastne ako počet chudobných nejak rapidne nerastie. Akurát je troška problém, že tie benefity z toho ekonomického rastu sa veľmi nerovnomerne rozširujú. Ale jedna veta len k tomu, ako znovu, asi si nerozumieme, za posledných 50 rokov, čo je asi obdobie možno v dejinách ľudstva najintenzívnejšej globalizácie zároveň, za posledných 50 rokov podľa údajov medzinárodných inštitúcií sa z absolútnej chudoby dostali 3 miliardy ľudí. V poriadku, ale o koľko zrazu? Vďaka globalizácii. Ale mnohí zase naopak do nej padli, viete. Áno, tam je zase celý viete čo, ale isté, je to ešte jedna vec a to je veľmi nebezpečná práve pre strednú vrstvu. V každej spoločnosti je chrbtová kosť stredná trieda. Problém je, že stredná trieda sa tenčí a vzniká tu bipolárna spoločnosť. Dnes je oveľa ťažšie udržať si status strednej triedy. Dnes máte mnoho ľudí, ktorí musia mať druhé, tretie zamestnanie. Dnes tu máte hypotekárnu generáciu. Dnes je pre človeka zo strednej... No tak do roku 90 jednoducho problém bývania bol otázkou istého času. Boli nejaké poradovníky, ale bolo to finančne prístupné. Dnes
Ale povedzte televíznym divákom aspoň to, že do roku 90 vidíte možno nejaké pozitíva, ale že sám sa vám zdal ten systém neudržateľný. Aspoň to povedzte televíznym divákom. Takto. Ale to povedal pán Tužinský veľmi presvedčivo. Počkajte, ja sa pýtam tú kolegu. Ja to samozrejme vidím, ale neznamená... Počkajte, ale povedzte to, aby som to počul. Neudržateľný, ťažko povedať, keby sa reformoval, čo by z toho mohlo vzniknúť, lebo ľudia chceli nejakú spoločnosť... Ak sa začneme odvolávať na to, že... Viete, máte rôzne modely, ale máte rôzne modely. Prosím vás, máte škandinávsky model spoločnosti. Asi tam sme chceli skôr smerovať ako do latinsko-amerického modelu. Poďme na škandinávsky model, poďme. Lebo ten napríklad, toto je možno alternatíva, ktorej asi, alebo minimálne ten kontinentálny, to znamená ten sociálne-ekologický... Prosím vás, páni, sociálny štát sme tu už preberali v tejto relácii. Nebudeme sa teraz venovať týmto typom. Ak dovolíte, aby som položil... Prepáčte, musím položiť... Máme tu už niekoľko diváckych otázok, aby ste si to ako vy nerozdávali iba vy dvaja tu na. Divák Anton píše, podľa pána Oravca je nám lepšie, akurát o tom nevieme. Nech ide do fabrík, kde súkromníci vyhadzujú stovky zamestnancov a povie im, že sa majú vlastne dobre. Okamžite by ho tam ukameňovali. Nech nežije v naivnosti. Krízu spôsobil kapitalizmus a vychvaľovaná neviditeľná ruka trhu. No a vy ste ako predstaviteľ, ste prezident podnikateľov Slovenska, tak mu odpovedzte tomuto divákovi. Ale ešte raz, ako ja som tu netvrdil, že všetci ľudia sa majú lepšie. Samozrejme, že v čase, keď máme dneska nárast zásadnej zamestnanosti, nezamestnanosti, tak sú ľudia, ktorí ako keď sú postihnutí touto situáciou, tak reálne ako vidia tú situáciu inak. Samozrejme, a je známe, že nezamestnanosť je jedna z najhorších životných situácií, ktorá človeka postihne. To je pochopiteľné. Ale znovu, ako keď sa odosobníme od životnej situácie toho konkrétneho diváka a pozrieme sa na slovenskú situáciu a pozrieme sa na to, že pred 10 rokmi malo Slovensko 500 000 nezamestnaných a dnes prišlo k nárastu nezamestnanosti, ja neviem, zhruba 300 000 nezamestnaných, tak objektívne musíme skonštatovať, že ten počet ľudí, ktoré sú v tejto nezávidenia hodnej situácii, je významne aj napriek kríze menší, než bol pred 10 rokmi. No, pán Oravec, ale ono je to štatisticky trošku aj, že to nie je presné číslo, koľko máme nezamestnaných, to je tí, ktorí sú evidovaní ako nezamestnaní a ktorí boli vlastne prepustení v tomto krátkom období a to je okrem toho návrat, tí, ktorí sa vrátili. To je ďalšia životná situácia a nemôžeme to tak povedať, ja by som to takto nepovedal, možno, že aj tam je ten rozdiel asi medzi ľavicovým a pravicovým názorom, že nemôžeme abstrahovať od človeka v tomto prípade, keď je v konkrétnej situácii životnej. To sa nedá. Ale nikto od neho neabstrahuje. Ako ja som povedal, že tento konkrétny divák a tí všetci, ktorí ako sú v tejto životnej situácii, to vnímajú takto. Ako ja som to od toho neabstrahoval, ja som povedal, že to je tak. Pokiaľ ide samozrejme, že o globalizáciu, nedá sa s tým, že ťažko povedať, že kto je za niektoré tie diskrepancie celkom zodpovedný, to by som nebol zase tiež taký istý, to by som skôr s vami súhlasil, ale v jednom podstatnom treba si uvedomiť, že ten celý drive toho zrýchlenia, povedzme, ako nastupovala táto vlna globalizácie, je pravdepodobne v tom, že naozaj sa zmenili technológie. No, tie technológie sa zmenili, ale čo je pri nich nebezpečné, to je to, že keď kladiete do systému stále viac a viac informácií, tak dochádza tam k tomu, čo tvrdí druhá veta termodynamická. Skrátka, dobre, nastáva v ňom chaos. A to je vlastne to prepojenie na krízu, že tá kríza je dôsledkom aj tohto zrýchlenia, povedzme, globalizácie. V tomto, že ten systém je jednoducho preťažený informáciami, ktoré nemajú primeranú kvalitatívnu hodnotu. No ja sa nazdávam, vy ste to už povedali v jednej svojej výpovedi, keď ste povedali, že skrátka nastal tu ekonomický experiment na ľuďoch. No. A možno sa treba držať tejto témy, pretože ten spoločenský konsenzus je nevyhnutný, aby sa dalo v tejto krajine, alebo nie v tejto krajine, ale vôbec v celom svete žiť. To je to, čo sa pýtajú alterglobalisti, že či chceme práve takýto svet, či chceme práve takýto život. A odpoveď je, že nie. Hej. Svet sa búri, tá Južná Amerika je na nohách, to, pán Oravec, určite nepopriete ani vy, však
chodíte po celom svete. A otázka je, že kedy bude na nohách aj iný ďalší svet. A to iba preto, že bohatí bohatnú a chudobní chudobnejú. Keďže to opakujete, ja opakujem, to preto, nie je to pravda. Ak dovolíte, ja to neopakujem, ja iba citujem jednoho nášho televízneho diváka, ktorý hovorí, súhlasím s pánom Michalkom, že chudobní chudobnejú a bohatí bohatnú. Prosím o radu pána Oravca, ako za 20 rokov kapitalizmu na Slovensku môže niekto pocitovo, teda zákonne zarobiť, ale asi zrejme poctivo, teda zákonne zarobiť niekoľko miliárd a na Slovensku ich je viac, možno tým patrí aj pán Oravec. Za jeho odbornú radu vopred ďakujem pani Anna K. z Trnavy. No, ale o tom to je, že máme dneska a vďaka Bohu, ja si myslím, že už teraz si nie som istý počas tejto diskusie, že či všetci to v tomto štúdiu sme radi, že ten systém máme, ale že máme systém, kde sú otvorené možnosti pre všetkých. A otázka, samozrejme, a to je tá otázka. Tie možnosti a to sú pre všetkých, sú. ale neznamená, že... Nie sú rovnaké, určite. A neznamená zároveň, že ako každý sa dočká tej spravodlivej odmeny. Že ja som ten, ktorý ako tvrdo pracoval a na konci tej tvrdej práce bude podľa môjho názoru spravodlivá odmena. No. O tom to je, že tento systém je otvorený, čo sa týka aj výsledku. To znamená, že áno, je to tak. Niekedy niekto nespravodlivo stroskotá, keď sa do niečoho pustí, čo mu nevyjde, a naopak iný zase nespravodlivo zarobí. Áno? Ale to spravodlivosť poznáme z rodiny, kde ako keď sme boli malé deti a poslúchali sme, tak sme dostali od rodičov cukríky, keď sme neposlúchali, dostali sme na zadok. Ano. Spravodlivosť v tomto význame v ekonomike neexistuje a to často ako sa stretáva s nepochopením. Ale to je jedna z nepríjemných vecí, s ktorou sa musíme jednoducho zmieriť. No ale prečo by sa, ale zoberme si to takto, že predsa tie šance neboli rovnaké hneď pri štarte. Presne. Len si zoberme tú divokú privatizáciu. Tak jedni dostali kuponovú knižočku, ktorú môžu zahodiť, a druhí, povedzme, prišli k pomerne značnému majetku štátnemu, aby sme si to zobrali. Teraz sa im nepáči, keď napríklad vláda sa pokúša reprivatizovať nejaké fabriky tým, že by im vlastne pomohla, aby udržala zamestnanosť. Ale to sa im páčilo, keď privatizovali. Čiže musí tu byť nejaký taký správny meter, pretože aj ten štát, ktorý vlastne si dal rozobrať ten svoj majetok, má nejaké morálne právo vrátiť sa k tomu a nejakým spôsobom ho spravovať, keď ho v súkromných rukách celkom evidentne spravoval niekto zle. Áno. Prosím vás, máme tu ďalšiu divácku otázku, televízny divák, lebo diváčka sa pýta, musíme to prečítať, pretože nás pekne pozdravuje a tvrdí, že ako vždy tá relácia je super. Takže k tej téme osobne si myslím, že hľadanie ideálneho modelu socioekonomického usporiadania sveta je, ako by ste hľadali veľkosť košele, ktorá bude pasovať každému človeku na zemeguli. Svet nie je a dúfam, že tak skoro nebude monolit s rovnakými hodnotami všade naokolo. Systém, ktorý funguje v Škandinávii, nebude nikdy fungovať vo východnej Európe, systém, ktorý funguje v Spojených štátoch, nebude nikdy fungovať v Číne. Veľa vecí je aj o histórii, náboženstve, kultúrnych hodnotách a intelekte ľudí. Veľa úspechov nám želá Artur. Tak iste veľmi múdro. Zhodneme. Veľmi múdro. To sa zhodneme, ale zoberme si, ale s tým jedným nesúhlasím, že nie ako v Škandinávii. Zoberme si Fínsko, jednu chudobnú krajinu, závislú na sovietských trhoch, ktoré keď sa zrútili, tak Fíni mali problém. A potom už súhlasím človek o morálke, národných kvalitách a tak ďalej. Dosiahli konzens fínsky, kde sa zriekávali odbory dovolenky, zvýšenia platov, ale spolu s podnikateľmi, s vládou, s politikou. A z Fínska ja nerobím si nejaké ilúzie, samozrejme, ale my sme od teoretických debat zabrli do konkrétnych vecí. Ale Fíni sa z toho dostali. Neideologizovali samozrejme vzťah k Rusku, či už takému, alebo to bola tá finlandizácia. A všetko urobili. A otázka tej národnej kvality, a to je pre nás výzva tej globalizácie. Nie, že to, že by mala nejaké
My by sme tu nikdy fabriky nemali automobilové, keby tá globalizácia nebola. Je v tom, že Fíni dokázali z jednej gumárenskej fabriky vyrobiť Nokiu. A pre nás je otázka nie keď teda by sme išli až do takýchto konkrét, kde je tá naša schopnosť toto urobiť. A toto je výzva. Není dôležité, aká je táto kríza, ale ako nás tá kríza zmení a čo s nej dostaneme. Áno, A iste. presne má pravdu pán Tužinský, je to o tom jazyku. My sa musíme baviť nie o lavici a pravici a kto je taký alebo onaký, ale akým jazykom pomenujeme tú realitu. A to myslím, že o to sa usilujeme tu. Ja by som rád zareagoval na to, čo tu bolo povedané, preto lebo treba si uvedomiť, že vlastne v tých 90. rokoch, čo si väčšina ľudí predstavovala, hovorila sa to o privatizácii. Chcem jasne povedať, dnes jeden politik, ktorý bol pritom a ktorý už od roku 96 nie je v politike, povedal jednu veľmi pravdivú, ale jednu veľmi cynickú tézu. A to bolo práve ten koncept kuponovanej privatizácie, kedy v podstate vznikli dnešné zárodky tých finančných žralokov, ktorí ovládli celé odvetvia. A vtedy povedal vec, ktorá až zamrazí. My sme samozrejme vedeli, že budú obrovské neprávosti. My sme samozrejme vedeli, že kvanta ľudí bude okradnutých o ich kupóny. My sme samozrejme vedeli, že vzniknú miliardári, ale my sme museli to urobiť preto, aby sme nerobili pri ťažkých, presných, transparentných podmienkach 20 rokov privatizácie. My sme to chceli robiť hneď. Povedal to Tomáš Ježek, bývalý minister pre správu a privatizáciu v Čechách. Čiže to, čo sa tá divoká privatizácia, alebo to, čo sa eufemisticky povedalo ako transformačné náklady, tak to je v genetickej výbave tohto systému, ktorý má preto také zlé meno, aké má. A treba si pozrieť, že čo je to vlastne? Treba to jasne zadefinovať. Čo je kapitalizmus? Kapitalizmus je to, že keď nejaká skupina manažérov, 3, 4, 5, si robili SROčku, zobrali si úver z štátnej banky na prvú splátku a 10 rokov potom splácali podnik, ktorý na produkciu alebo na splátku tohto podniku robilo 1000, 2000, 3000 zamestnancov, ale privlastnili si ten majetok, tú vlastníctvo, tí 5 manažéri, nie tých 3000 alebo 5000 ľudí. A to si ľudia uvedomujú, že vlastne tak vznikla nová kapitálotvorná vrstva. Pokiaľ by ju rozvíjali, ako boli niektoré podniky, tak by to tí ľudia ešte akceptovali. Lebo dávali im zamestnanie, dávali im možno niekde sociálne programy, ale častokrát to boli špekulatívni ľudia, ktorí prišli k majetku, obratom to strelili s obrovským ziskom a smejú sa. A na tejto, by som povedal, áno, na tomto egoizme je založený vlastne celý tento systém. A preto to ľudia ťažko nesú, že takýto systém je vraj efektívny, ale za akých cen, aké morálne škody sa urobili. Ľudia chceli niečo iné. Chceli možno zamestnanecké podniky, čo je tiež problém, lebo tam je rozdrobené vlastníctvo. Chceli jednoducho taký systém, ktorý by čiastočne ten benefit úzkej vrstvy tých výťazov prerozdeľoval. V vyspelom svete je napríklad nástrojom takéhoto prerozdeľovania progresívne zdanenie. Tí najbohatší platia viacej ako tí najchudobnejší. To, že vy poviete, že najchudobnejší neplatia nič, neplatia v priamych daniach, ale v nepriamých to zaplatia. To, čo som vravel. Áno, on neplatí v priamých daniach nič, ale platí v tom, že platí o 12 alebo 14% viac za chlieb alebo za niečo iné, aby bohatý... Ale keď má bohatý viac peňazí, tak uznáte, že ten platí viac aj na daniach, nie na spotrebných. Keď viac spotrebúva, tak asi aj viac dá na spotrebné dane. Áno, to uznáte, hádam. Áno, uznám. Ináč by vám to matematicky nesedelo. Ale inak ako aj o tomto je polemika, viete. Ako jasné. Ale môžem teraz nechajme bokom. Nech sa uvediem na pravú mieru zase, lebo to nemôže tak zostať, že kapitalizmus je, keď sa zídu traja špekulanti a okradnú iných. Ako to nežartujte. To je systém, ktorý to umožňuje. Ja vám poviem, čo je kapitalizmus je aj to, že tu pán Zálešák z jedného obchodu na obchodnej ulici vybudoval z ničoho urobil systém obchodov s elektronikou, ktorý dnes expanduje do zahraničia. Kapitalizmus je aj pán Trnka, ktorý takisto z ničoho založil firmu ESET, ktorá je jednou veľmi úspešnou softverovou firmou, ktorú dneska najväčšie tie nadnárodné softverové giganty akceptujú a berú ich produkty.
A takto by som mohol pokračovať. Čiže kapitalizmus nie je len o tom, že niekto niečo ukradol. To je hrubá deformácia a vulgarizácia. Ale myslím si, že to pán Michalko, prepáčte, pán Michalko, ani tak nemyslel. No tak to interpretoval. No ale prosím vás, vy samozrejme viete, veď tu nikto nechce povedať, že kapitalizmus neprináša súkromnú iniciatívu. Samozrejme. Takto povedzme v jednej vete. Ja nepovedzme len polku vety. A keďže to neodznelo, tak som ja tú druhú polku vety musel dopovedať. Dovolíte, dokončím tú otázku. Samozrejme, že toto sú tí úžasní ľudia, ktorí podnikajú a donášajú prínosy. My ale hovoríme, ak by som to mohol dokončiť, tak by som to dokončil. My ale hovoríme o tom spoločenskom konsenze, ktorý tu musí nastať, aby sme vedeli, čo je ešte život, ktorý sa dá žiť a čo už ten život nie je. A toto korporácie ani kapitalizmus, alebo by som povedal vo firmách, nerieši. Kapitalizmus to je aj štát. Otázka je, a potom sa zase musíme povedať si, aký štát máme na mysli, a keď máme európsky typ sociálneho štátu, jeden, druhý, tretí, ktorý je na vymretí, to treba dodať. Ktorý je na vymretí. Ak sa nezmení, tak nás prevalcujú tí Aziati, to ako zabúdate. To chýba v tých debatách o globalizácii. Prosím vás, ako vy to niekedy nenecháte dohovoriť, ani sa nedozviete tú otázku. Samozrejme, že vy máte takú predstavu o sociálnom štáte a bojíte sa, že nás Aziati prevalcujú. Aziati možno príjmu tú európsku kultúru a o to sa treba snažiť a to by mala byť tiež ako jedna z tých korporatívnych, alebo z výhod korporatívnych, ako ste to povedali? Môžem vám hneď povedať, že nepríjmujú. Len prosím vás, ja by som ešte jednu nerozumel som, alebo som dostal do sluchadla, že máme 5 minút do konca. Nepríjmujú, totiž všetky tie veľké fabriky, čo sem prišli, tak oni si predsa zakladajú vlastné školstvo, vlastné škôlky, skrátka dobre, oni si urobia to, čo je im vlastné. Pán moderátor si myslel, že ho príjmu ten model u nich doma. Nie, akože prosím vás, ja len chcem ako reagovať na to, aby sme aj z tohto ježka neurobili toho zázraka. Veď v podstate oni, títo mládenci, ktorí sa veľmi hlásia k tomu, že oni urobili tú reformu, ju dostali nadiktovanú z menového fondu a zo Svetovej banky, to vy veľmi dobre viete. A keď už niečo bolo ako príklad, no tak to prišiel Jeffrey Sachs, prišiel predsa do Poľska, do masovietského vlády, chytil ruku Balcerovičovi a malovali spolu neoliberálnu predstavu o tom, ako ten štát s Gajdarom za 500 dní. A prosím nás, toto sú tie predstavy, o ktorých sme hovorili na samom začiatku, že ten washingtonský konzerv má prepracovanú tú technológiu. Otázka je, že prečo nastal ten experiment s ľuďmi. Ten negatívny experiment s ľuďmi, že sme ich zase vohnali do chudoby, tak to jednoducho, to chcelo nejakú diskusiu. A tá tu nenastala. Potom prišli Ježkovia a povedali, a bude tu šoková terapia. No veď bol aj iný model, bol graduálny model a ten nebolel. A prečo nenastal? No lebo Svetová banka, Medzinárodný menový fond a Jeffrey Sachs povedali, nie chlapci, takto to budete malovať. Môžem len jednu repliku na to, ak môžem. Zoberte si správu. Veľmi súhlasím s týmto, čo ste teraz povedali, pretože tie očakávania napríklad, keďže sa blížime k tej revolúcii, boli úplne iné. Nikto ľuďom zo žiadnej tribúny ani v televízii vtedy nepovedal, že tu dôjde vôbec k nejakej reprivatizácii podnikov a tak. Tak toto by býval dosť veľmi čudný ohlas, povedzme, na tých námestiach. Nikto neočakával, že dôjde k zmene systému až do týchto rozmerov. To je celý problém. Prosím vás, máme posledné 2 minúty. Každý máte pol minúty. Nech sa páči, pán Kerný. Podporil by som pána Tužinského. Toto je prvá globálna revolúcia. Predslov Václav Havel. A je tu jasne napísané, trhový prístup sám o sebe si nemôže poradiť s problémami zdrojov, spoločného vlastníctva alebo s otázkami dlhodobých spoločenských záujmov. To bol názor Václava Havla v roku 1991. Pán Oravec, nech sa páči. Záverečné slova. Jasné. Hovorili sme o globalizácii a samozrejme tých tém súvisiacich s globalizáciou je veľmi veľa. Je to otázka internacionalizácie medzinárodných obchodných tokov, kapitálových a finančných tokov. Je to otázka sociálna, to znamená, aký bude trh práce v takomto otvorenom svete. Otázka chudoby a tak ďalej. A ja by som možno znovu teda povedal, že keď sa táto debata, alebo keď sa niekto zúčastňuje tejto debaty, podľa mňa ten postoj je výrazne ovplyvnený tým, že si on na samom začiatku zadefinuje,
ako globalizáciu vnímať, či negatívne alebo pozitívne. Ten váš postoj podľa mňa bol jasný a vy ste si povedali, že globalizácia je negatívna, ale závisí to znovu od toho uhla pohľadu. A ja uvediem jeden konkrétny príklad a tým skončím. Veľká téma v rámci medzi kritikmi globalizácie je pôsobenie nadnárodných spoločností, negatívne pôsobenie v tých tzv. Tretích alebo rozvojových krajinách a z hľadiska toho, akým spôsobom tam odmenujú pracovníkov a že zamestnávajú deti a tie pracovné štandardy a sociálne štandardy sú tam ako neúnosné a ekologické a podobne. No a teraz je otázka, a že sa môžeme na to pozrieť dvomi pohľadmi. Jeden je ten kritický, ktorý povie, no tie hnusné nadnárodné spoločnosti, jak tam môžu takto pôsobiť, donúťme ich, nech zvýšia tie pracovné a sociálne štandardy na úroveň, nech má aj ten chudák niekde v Indonézii toľko, čo má Brit, hej? Pretože doma tá istá spoločnosť tomu Britovi platí viac. Čiže to je jeden pohľad, ale keby sme ich začali nútiť, tak čo sa stane? Ten chudák Indonézan, tak nie, že drahšie vyrobí, príde o to zamestnanie. Čiže my, a to je tá moja pointa, nemôžeme pri tejto kritike globalizácie porovnávať napríklad to, aké sú podmienky v tej danej krajine s tou materskou krajinou tej spoločnosti. My musíme porovnávať situáciu v tej danej krajine, ktorá je otvorená svetu, so situáciou, keby otvorená svetu nebola. Keby tam tá nadnárodná spoločnosť nebola. Čo by sa stalo? No tak jednoducho to úbohé dieťa, ktoré je často niekedy živiteľom rodiny, by ani ten $1 denne nedonieslo, čiže nebolo by zamestnané a tá miera chudoby by sa výrazne bez globalizácie a bez tohto kritizovaného pôsobenia nadnárodných spoločností v tých krajinách zvýšila. Dobre, mali ste pol minúty pre vás, pán Michalko. Bohužiaľ už musíme jasné, končiť. Samozrejme, budem veľmi stručný. Zásadný problém tohto modelu globalizácie je v tom, že vyrába výrazné rozdiely a akceleruje ich. A tento model speje k niečomu zlému. Či už to bude séria kríz, ktoré vyústia do revolúcií, ale je úplne evidentné každému, kto to troška sleduje, že cesta, ktorou sa uberá, je zlá. Ak sa chceme vyhnúť ekologickým krízam v rámci globálneho otepľovania, tak musíme prejsť na inú paradigmu vývoja, musíme prehodnotiť civilizácii možno. Pol minúty pre vás, pán Tužický. Ja myslím, že keby tam tá nadnárodná firma neprišla, tak nebolo by sa stalo nič, keby tam už predtým nebol býval šarapateľ kapitalizmus v tom zmysle, že vlastne kolonializoval mnohé z týchto krajín. A to sú dôsledky nerozvinutého vývoja celých týchto kultúr a štruktúr a vôbec týchto krajín. Dnešná Afrika, keď si zoberiete, je napríklad postavená naozaj na tom princípe, že najskôr sa z nej vyčerpalo všetko surovinové bohatstvo a teraz trápte sa národy. Áno. Nech sa páči, pán Krný, posledná pol minúta pre vás. Ja by som povedal jedno, to, čo som už tu povedal a čo povedal aj pán Tužinský. Jazyk, ktorým komunikujeme, je kľúčový. My to musíme, a nezhodli sme sa na tých pomenovaniach doteraz, musíme nájsť nejaký konsens v tom, o čom hovoríme. To bol problém roku 90, 95, 98. Musí sa to odideologizovať a nájsť proste jazyk, ktorým reálnu skutočnosť vieme pomenovať, lebo kríza je tu a určite bude ďalšia. Dobre, ďakujem pekne. To je všetko na dnes, vážení televízni diváci. Chcem iba pripomenúť, že o 2 týždne budeme pokračovať v téme, ale na tému alter globalizácia. Budeme pokračovať možno, že v kritike tohto ponímania globalizácie, aký sme tu nastolili. Samozrejme, že globalizáciu nikto nezastaví a nikto proti nej nič nemá. K jej prejavom majú mnohí veľa. Preto sme spomínali aj tie pohyby z Južnej Ameriky. To je na dnes teda všetko. Ja sa chcem poďakovať našim hosťom, ale aj vám za pozornosť. Dovidenia, dobrú noc.